začneme, nezabudni zaškrtnúť tlačítko odber a nezabudni zaškrtnúť aj zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Hop, hop, sa vás ľudia vítam, zajdi veľký pes u kratučkého videa. A je to novinka zo svetu star YouTube. A to fakticky viete, že každého zaujímajú YouTubery. A nakoľko som na základe týchto YouTuberov začínal a už dlho nič nenatočili a fakticky sú to dvaja. Ale rozmýšľal som, že či natočiť každého zvlášť, ale obidvoch asi fanúšikovia sledujú jedného aj druhého. A niektorí fanúšikovia z nich sledujú aj môj kanál. A fakticky nevydám to na GTA, aj keď to trošku súvisí s GTAčkom, ale fakticky oni točia aj iné veci, teda aspoň jeden z nich. Ale a má aj kanál, ktorý točí ten jeden z nich aj v anglickom jazyku. Asi viete, o kom hovorím. A druhý youtuber, čo je najväčší skôr za prekvapenie a preto som ho sa rozhodol ho uviesť ako prvého. Samozrejme YouTube kanály týchto youtuberov nájdete v popise videa. Aj rovno u jedného aj video, kde oznamuje svoj návrat. Asi viete podľa názvu videa, o čom hovorím. Proste Zedy sa vrátil po 2,5 roku uvádza, ale podľa mňa, ak správne počítam, už je to skoro 3 roky, čo vlastne Zedy natočil posledné video, bez ohľadu na to, že by niečo oznámil. Boli o Zedym veľké špekulácie, že je mŕtvý, ale to sa potvrdilo, že opak je pravdou a že iné veci, všeli čo sa dialo, síce ja som mal clickbait, že je mŕtvý, keď som oznamoval, že odišiel. A pár ľudí na to skočilo a napísalo mi komentár, miesto toho, aby si pozrelo video do konca. A videli, že nie je. Ale fakticky sa špekulovalo aj to, že dokonca Nice mu dal polovicu serveru VTLS, čo asi tiež nie je až taká, no je to pravda troška, ale až taká, že by z toho žil, ani nie. A že preto by sa vykašľal na YouTube. Fakticky, keby aj niečo z VTLS-ka mal, tak fakticky, keď sa to vezme, by točil videá, nie? Lebo mu robí na reklamu VTLS-ku. Tak prečo by vlastne kvôli VTLS-ku netočil na YouTube? To bola ďalšia špekulácia od typka, ktorý sa volal Lachty. Je to môj moc neobľúbený youtuber, lebo sa priživil vlastne na tom, keď ma malo odberateľov, že Zedy odišiel. Čo som skúšal vlastne aj ja, len sa mi to nepodarilo, ale popravde nechcem sa zádzovať. Nebola to moja priorita, ale Lachtyho priorita to bola, trval si na tom a veľa ľudí ho začalo odoberať, lebo točil dosť videí z GTA. A tým, že ja mám zvlášť GTA kanál a hlavný kanál a ma zaráža, že tu mám skoro 1000 odberateľov a na GTA kanály mám nejakých 280. Tak by bol rád, keby ste GTA tvorbu na mojom druhom kanáli, však je to skoro rovnako, ju točím jak tu. No síce toto video bych nerátal, lebo to je tak narýchlo točené. Dal bych si na tom viac záležať, ale to vidíte, jak si dávam záležať na tých ostatných. Doteraz som mohol točiť, strihať videa a aj v Adobe Premiere. Teraz to robím v programe DaVinci Resort, ktorý je zadarmo, lebo nemám prachy, to je jasné. Čo o tom sa zmieňovať. Takže kto je tu nový, môžete odoberať aj tento kanál. Ale v každom prípade by bol rád, že všetci moji fanúšici, čo neodoberajú GTA kanál, aby mi tam išli cez popise videa, hodiť odber, lebo fakticky. A hlavne keď majú radi GTAčko, keď nemajú, nemusia. A to je všetko. A hlavne hoďte aj sem odber, kto je nový. YouTube ma do toho tlačí. Mal som to povedať na začiatku, ale je to otrávne, tak načo. Ale čo sa toho týka, chcem povedať, že Zedy bol od začiatku jeden z mojich youtuberov, ktorého som prvého sledoval a bol jeho fanúšikom. Odtedy som YouTube nejako nevidoval, že sú nejakí youtuberi, že sú aj veľkí youtuberi a niečo. Len som objavil Zedyho, lebo som hľadal informácie o GTA 5-ke, keďže som si ju chcel kúpiť, aj tak sa stalo, ešte na PlayStation 3 v roku 2015. Sice som zistil, že už pár rokov Zedy niečo od svojich 17 točil, ale
Dneska už má 25 ten Zeddy a vlastne o 3 roky odo mňa starší len. Ja som si myslel, že aj viac, ale nevadí. A fakticky som sa stal jeho fanúšikom, preto o tom točím video. A bol som dosť smutný, keď prestal zrazu z ničoho nič točiť videá, ako viacerí z jeho fanúšikov. A potešil ma včera, som bol zrovna u kamaráta, keď sa to stalo, som videl uploaded jeho video, kde oznamuje svoj návrat. Ale tiež povedal dosť zaujímavú vec v tom videu, to si môžete nedám ho sem, choďte na Zeddyho kanál si ho pozrieť. A fakticky posielam svojich fanúšikov na iný kanál, nevadí. Zeddy za to stojí. A fakticky musím povedať, že som bol úplne, dneska som si to video pustil znova a fakticky som bol, že a Zeddy povedal jednu dobrú hlášku, že za tých pár rokov, čo som netočil, že som si začal uvedomať iné veci a natáčanie videí mi zaberalo dosť času, čo musím dať Zeddymu za pravdu. Ale v prípade, že by Zeddy nepoužíval len Sony Vegas, tak natočenie videa zabere dosť času, ale to spracovanie by bolo rýchlejšie, a keby mal ešte taký počítač na to, jak ja. Dobre nadstavený. V dnešnej dobe, aj v Adobe Premiere sa dá aj hodinové video vyrendrovať do pol hodiny iba, čo na iných funkciách trvá 10 minútové video. A v DaVinci Resolve to isté. Na môjom počítači vlastne viem ja vyrendrovať video 8 minútové len za 2 minúty. Čo je fakticky veľký pokrok v dnešnej technológie, lebo ináč by to trvalo dosť dlho. A mne by to takisto zaberalo dosť času a fakticky by ma už možno tiež ako Zeddyho nebavilo točiť tie videá. A vďaka tomuto ich točím ďalej. A je jedno v akom programe, lenže proste sú aj iné programy, lenže ja ich nevyužívam, napríklad Filmora je dobrá, alebo Camtasia Studio, alebo Sony Vegas, ktorom on robí, ale fakticky tie renderujú dlhšie a nie je to také, jak profesionálny program. Ja byť Zeddym, on má dosť odberateľov, určite by to dal do tohto balíku Adobe a mohol by kľudne to strihať a rýchlejšie by urobil videá, ako keď to robí vo svojom. A mal by robiť aj dlhé, keď si to vezme, lebo by najviac času zabralo samotné natáčanie, jak to spracovanie. Ale k tomuto nechcem sa vyjadrovať až tak dopodrobná, o tom by mohol nejaké tak iné video, ale na to mi musíte dať 100 lajkov a to nikto nedá. Tomu neverím. Ale čo sa týka Zeddyho samotného, tak je tu vlastne aj odhalenie, prečo prestal natáčať v jeho videu. A nedal o tom vedieť. Pravdou je to, že neumrel. To je jasné. Pravdou je to, že nie je za tým ani vetelesko, ani nejaké zamestnanie, alebo všeličo, čo sa na iných kanáloch špekulovalo. Prečo by niekto to pozadím chcel. A nakoniec tom je to, že samotný Zeddy vyhorel. Že takto robil vo veľkom, že proste už nemal chuť nič robiť. A to vyhorenie mu trvalo počas tej pauzy dlhú dobu a nechcel dávať o tom nejakú informovanosť. A nakoniec za 2,5 roka zistil, že by mohol mať aj iných fanúšikov, jak mal dovtedy a že je tam tá komunita inakšia. Tak to je jasné, keď dlho netočíme ja, len príkladne, že by nenatočil pol roka, si to uvedomujem. Takže sa nečudujem Zeddymu, že sú tu iní a iní ľudia. A v každom prípade ja si vážim každého odberateľa. Ale fakticky má pravdu. A na druhú stranu zase ďalšiu vec, čo o Zeddym je jednoducho. Chcete vedieť, či sa naozaj vrátil, on to tam povedal, takže to môžem trošku zaspoilerovať. Áno, lenže on samozrejme nemá nápady a nevie čo točiť. Ja som mu dokonca dal nápad, že by mohol točiť o tom, že prečo GTA online na počítači neriešilo vôbec hackerov a ľudia dostávali bany bezdôvodne, aj keď hacky nemali. Dokonca ja som na to doplatil raz.
Ale už dávno. No som skúšal nejaký mod a dostal ban. Nech ťa zvon nájde. Takže je tu viac možností, čo by Zeddy mohol tiež nahrať. Bo ja o tom som už niekoľkokrát točil videá, takže fakticky to je jasné. A Zeddy ani raz. Je tu dosť vysluhovanie vene veci, čo keď nemá nápady. A diváci mu ich tam dávajú, takže úplne že super. A je možné, že opäť tento legendárny youtuber bude môcť nahrá, bude vlastne medzi YouTube komunitu. A fakticky kebyže sa na toto video pozera samotný Zeddy, ďakujeme, že si sa vrátil. A teraz ďalšiemu youtuberovi, lebo už kúkam, že ozadím som to natiahol na 10 minút. Asi kto nepozná Zeddyho, lebo aj z mojich fanúšikov ho dosť poznajú. Je tu ďalší youtuber menom Biron. O tom, že on prestal točiť videá, som ani nevedel. Ja som si myslel, že on ďalej točil, lebo na anglický kanál aj točil. Ale že českú komunitu nejako prestal, som si ani nepostrehol. Ani to, že zmazal svoje videá zo svojho kanála, čo bola blbosť, lebo teraz ich uploaduje na úplne iný kanál. Ja momentálne len menej odberateľov ešte než ja sám. Má tam len po ich 500. Ešte ja som ho tam pridal, tak má viacej. O niečo. O jeden. Ale keď sa priznám, Biron možno chcel si dať pauzu na rok. A vlastne sa tiež vrátil. Takže dvaja legendárni youtuberi. Takže bude fakticky tiež točiť svoju tvorbu a fakticky sa chce orientovať na remastery GTAčka a na ďalšie veci. Čo sa týka remasterov GTAčka, o tom chcem natočiť ešte priebehu budúceho týždňa alebo kedy nejaké to video. Viem, že to nebude za horúca. Mrzí ma to, nemám čas na ten GTA kanál. Proste popri škole, popri natáčaniu normálnych videí a popri normálnemu žitiu je fakticky nemožné sa venovať obidvom YouTube kanálom a hlavne GTAčku, ktoré mi zaberalo dosť času. Fakticky, keď sa to vezme oproti iným hrám. NHL-ko nahrám, vyhodím na YouTube a mám pokoj, ale GTAčko fakticky tam musím si hľadať informácie o tých veciach tak, pokiaľ netočím Let's Play. A to zabere veľa času. Takže takto, no. A fakticky na tom kanáli dávam tiež dosť úsilia, takže ja si myslíme, keď momentálne tam nič nevyšlo, že by ste tam mohli kľudne nahodiť odber, kto má rád GTA. A veľa fanúšikov, čo si na toto video kliklo, to GTA radi majú. Takže aj Biron oznámil svoj návrat, ešte pred dvoma dňami, len som si to neuvedomil, keď som ten druhý kanál neodberal, kvôli tomu, že si založil úplne nový YouTube kanál. A fakticky tam má len 500 odberateľov, takže ho môžete ísť tiež podporiť, lebo je mne fakticky došlo ľúto, že on mal toľko a zrazu má menej jak ja. Takže fakticky je to také smutné. A pre jedno blbé rozhodnutie. Nevadí, všetko sa stáva. Takže všetko je možné. To, že si chcel dať pauzu, je normálne a fakticky že to tak blbo oznámil a blbo spravil, tak každý človek urobí chybu, lenže ja keď si dám pauzu, určite nemážem videa zo svojho kanálu, to je tak. A hlavne staré, dokonca sú tu videá, ktoré sú tu aj zo začiatku, aj keď sú súkromné, lebo som sa tam spravil jak totálny idiot. V niektorých. Takže aj som ich komentoval ako bol, ale takto som bol ešte dosť mladý, keď to vezme. A teraz je to veľký rozdiel, keď som na YouTube začínal, aj ja. A teraz, keď točím videá normálne. Bo keď som začínal, som mal nejako tiež 16 rokov. A fakticky puberta ešte doplieskávala. Takže fakticky som tam povyvádzal blbosti. A teraz je 2021, 22 rokov, ale veľký rozdiel, no. A nie je sa o čom baviť.
Dobre, má to 15 minút, pôvodne to malo mať 10. Som rád, že ste si na toto video klikli. Dúfam, že keď sa vám moja tvorba ľúbi a ste tu noví, že nahodíte ten odber, treba nahodiť, takže nahodíte odber v každom prípade. Pokiaľ chcete vyjadriť niečo o tom, môžete napísať komentár. Aké máte radi týchto dvoch youtuberov, nezabudnite na like. A hlavne mňa, že treba dať like tiež. A ďalšiu vec, čo som zabudol, je zdieľať. Takže sa vás u ďalšieho videa.